Takže čaute, zdravím každého, starého aj nového na mojom kanáli. A rád by som začal takým úvodným uvedením, alebo jak to nazvať. Proste, máme tu rok 2026, nový rok, áno. A ja som si dosť vecí uvedomil za rok 2025, aj celkovo, že proste uvedomil som si, že ktoré veci chcem trochu zmeniť, na ktorých vecách víc zapracovať a podobne. Jedna z vecí je, že som si uvedomil, že hrozne moc sa dokážem rozptylovať akožto Asperger od vecí, ktoré treba robiť. Proste vždycky, keď som proste mal niečo v pláne a niekto mi do toho napísal, tak som si buď začal s tým človekom písať, alebo volať, alebo proste som si povedal, že chvíľku pobudnem na mobile a zrazu z toho byla hodina pomaly a som sa k ničomu pomaly nedostal. A to som sa rozhodol, že chcem zmeniť v tento roku 2026. Proste budem na mobile ne že meň, ale jednoducho proste keď sa človek mi nebude vedieť dovolať, bude mať milión správ neprečítaných, tak sa nemôže čudovať, lebo jednoducho ja som sa začal naplno už venovať sebe. Už proste keď niečo budem robiť, tak to budem robiť a nebudem vtedy zdvíhať nikomu. Jednoducho budem zameraný naplno na to, co robím, lebo proste ja, jak Asperger, tak to mám proste takto, že potrebujem sa na niečo sústrediť naplno. Trvá mi dlho, než sa v niečom rozbiehnem, ale keď už sa rozbiehnem, tak mňa nezastaví nikto, áno, takže proste toto je jedna z takých najdôležitejších vecí, co by som vedel asi povedať. A potom samozrejme je tu aj kopec plánu a proste veci, ktoré by som chcel dosáhnuť v tento roku a na ktorých by som chcel zapracovať, co by som chcel zlepšiť a proste všeobecne jednoducho sa zlepšiť v určitých oblastiach a podobne. Proste taký sebarozvoj a tak. Nechcem hovoriť o mojich plánoch, lebo proste keby niečo nevyšlo, nechcem zas byť ten, co proste slúbi niečo a potom to nedodrží. Ale akože myslím, ale všetko, keď vyjde, co má výjsť, proste keď vyjde nejaký plán, tak o všetkém informujem a všetko sa včas dozví každý, kto mňa poctivo sleduje a koho baví proste sledovať niekoho, jak som ja, áno? No a co by som ešte povedal, samozrejme všetkým prajem akože všetko dobré, áno, nech sa aj vám darí tento rok, nech ako sa posunete ďalej v tom, v čem chcete sa posunúť a posúvajte sa proste takým tempem, jak to vám vyhovuje, nenechajte sa proste vyvíjať na seba nátlak odokola, od nikoho na svete proste, lebo váš názor je ten najdôležitejší na vás, áno. Takže asi toľko by som odkázal proste mojim dlhoročným divákom, ale aj tým, co proste začali mňa sledovať, ale hovorím, nebudem hovoriť nic, co plánujem, lebo nechcem proste, aby potom, že nevíde to a zase proste by som, ne že schytával, ale jednoducho ja si sám uvedomujem, že není dobré niečo hovoriť dopredu. Takže keď vyjde niečo z toho, co plánujem, určite budem informovať. Ale môžem povedať také všeobecné veci, že proste chcem ako víc začať aj makať na sebe, či už ve fitku, alebo plánujem skúsiť aj nový šport, ale to hovorím, to nebudem predbíhať, to budem informovať až keď sa dostane isté k istému. A proste chcel by som jednoducho skúsiť proste aj niečo nového a podobne. Samozrejme zostanem aj pri starých vecách, Baywatch musí byť samozrejme a ďalších takých vecí, no proste. Ale hovorím, to je asi všetko, lebo úplne nepripravený som to zapel, chcel som iba informovať o tých najdôležitejších veciach a každopádne verím, že tento rok bude prelomový v niečom, verím, že ako bude sa dariť a verím, že proste čekajú pekné veci, no, tak by som asi povedal. Takže ešte raz teda by som rád odkázal, držím všetkým palce, nech aj vám sa darí, tým, co mňa sledujú a
Keď tak sa vidíme ešte teda, no. Tak, zatím čaute, majte sa.